proste pán. To si zabil, si proste pán. Nikto nie je lepšie ako ty. Ďakujem, za to sa uznávam. Počkaj, ty kokočíta, pojde. Riadne si jebí. Si zabil, ty lepšie ako ty. Ideme. Ty si aký kokot. Jebí si riadne. Ty kokot, ty je. Čo si na práškoch? Ahojte chlapci, ako sa chodí teraz? To si zabil, si proste pán, nikto je lepšie ako ty. Ďakujem, za to sa uznávam. Nie, ale... Fireball najlepší. Daj. Počkaj, ja si dám. Ty kokot. Ty si kokot proste. Stane to na tebe nesmiať. Kokot. Dobre, chlapci, stačilo, hej? Chlapci, stačilo, ideme na to. Proste takto toto chodí, sme v Bratislave, všetci sa tu jebdariči sú spačení a... Na televíziu, Olo, ty si taký kokot. Ďakujem. Čo sa smeješ? Ja ti mám. A ja chcem, pani. Na čom sa smejete, chlapci? Toto tu nie je žiadna šašelina, toto všetci sú čistá americká stoka. Budeš teraz ešte jednu zobrať. Nie nám z toho jebe, pekne. Dobo, toto bude. Proste, ja keď prídem do Blavy, sama kurva sa mi točí okolo plaka. Všetky ma chcú proste. Počkej, ja som ešte nemal ty penis. Počkaj, daj, loví to. Televíziu a Erikovačík, ktorý odvládil všetky 13-ročné devčatá v strednej Európe a hlavne Prievidzi. Ja chcem. More, ja som ešte nemal, počkaj. Natočajú. No, ono. Servus, bratn. Musíš to vdýchnuť, kámo. Vdýchni to úplne, jak cigaretu. Hej, ahoj. Počkaj. Musíš si čo najviac dať. Poďme ešte po Ty si balónu. najčarovnejší reper v hre. Jau, som čarovný. Počkaj. Takže, toto je Chipmunk remix na Som čarovný. Áno, stanem, som čarovný. Počím tam, tik-tik-tik-tikám a furt som čarovný. Najčarovnejší reper v hre. Gia! Daj mi tam ešte. Ja keď som prišiel do Bavy proste. A sa zabil si proste pán. To nie je lepšie ako ty. Ďakujem. Ešte máme. Počkaj. Stopni to a ideme ešte po balóni.